Takže ahojte všetci. Takže ahojte všetci, dneska toto je moje prvé video a ideme si zahrať Supermarket Together. Ideme, prvé moje dojmy, prvé moje všetko. Uvidíme, čo nás čaká. Vyberte nás do svojho obchodu. Bude sa to volať večierka. Počkaj, som to s veľkým. OK, čiže súkromné. Obtíž. No čo ja viem. Ale si také easy. Také... Skúsime to na dvojke a uvidíme, ako to pôjde. Takže. Ideme na to. To je náš obchod. Asi niečo. Aha, tu už hrajem. OK. To je šprint. Čiže čas pomalšie. Čiže prvým krokom je umiestniť nábytok. Takže máme dať tapko. Aha. Že kúpte si 2 poličky s produktami, pokladňu a odkladať si. OK. Takže režim. Čo? Čiže 2 poličky s produktami. 2 poličky. A kde sú poličky? Jak viem sa posúvať? Doprava a doľava. Akože... Pokladňu. Akože máme peniaz. Aha, mám 1000. Tak pokladňu by sa mohli dať... Ja neviem, tu sa bude odchádzať. Tu je takto to. Neviem. Aha, dobre. Tu sa to otáča. Otočiť. OK, Ečko. OK, máme pokladňu. Skladací regál. 2 poličky s produktami, pokladňu, odkladací regál. Polička. To chce, ne? Poličku. Polička na stene. Ale nepíše, aká polička. Tak ja by som dala to asi. No, no ešte tak asi toho veľa aj tak nebudeme mať, si myslím. Potom to popreukladáme. Že... Ja hrajem Simsko. Sa pomýlila. No okej. A odkladaciu poličku. Ha? Odkladací. Akože sklad. No tak toto je pre mňa polička na desku. Asi sa dám v angličtine. To myslí regál? Skladovací. Odkladací. Čo? No tak ja som asi debil. Ja si myslím, že to chce skladovací. A kde máme sklad? Oprava rohových políc. Čo to je? Čo? A to som... Vonku? No však ja som cool. Prečo je tam slon? Čo to je? Čo? What? What is this? What is this? Ja... Som vôbec správne v obchode? Jak som sa nahla, že ide o to. OK. A kde to mám dať? Bože. To nerozumiem. Tu? Toto vyzerá ako sklad. Jo, asi jo.
Ečko. O, dobrá práca. Máme to dobré. Máme to dobré. Máme k dispozícii franšízový bod. Áno. Aha. Máme základný produkt. Prejdete na mažerskú tabuľu a kliknite na hypotéku. Na manažerskú tabuľu. Asi, áno, tabuľa vedúci, hľadáme tomu. Objednávka zboží. Základ. Aha, OK. Na symbol plus, tak kúpime, áno. OK, koľko máme peniazy? Máme 3200. Dáme každé po jedno. O, 200. Raz, dva. Teraz mám koľko? To som asi za sebou kupovať, čo? 1200. Čo ja viem? Kúpiť. Choďte von. Máme byť krabice. Nechcete mi pomôcť? Zdravím, nechcete mi pomôcť? Asi nie. Dobre, čo robiť s krabicou? Viete, je koš? Čo je toto? Čo mám robiť s krabicou? A to je koš. Á, dostali sme $1,5. Keď čo máme tu? Medové cerálie. A to až tu musím chodiť do koša? No, okej. Dúfam, že mi nezačne chodiť, ja nemám ceny pekné. Cukor, co? Tuto. To je divný cukor. Okej. Asi som trošku moc toho nakúpil. Medové cerálie. A máme novú? Okej. Penne, cestoviny, penne. Máme tu? No. To asi nezmestím veľa. S vodou, vodička vám treba. Vodička je dôležitá. Tak píšem. Dobre. Cukor. Ďalší cukor. Okej, to dáme do skladu. Cukor, môžem môžem tady vys. Sol ešte nemáme. Sa dáva pod cukor. Ceny. Dobre, ideme dať ceny. Máme dať ceny. No, si zobrať to. Čo? Ovládanie kolečko myši. Aha, to už Aha. Dobre, 45. Dala by som... Je to večierka, večierky sú drahé. Tak 80 malo, aspoň 2 by som dala. No a... Ono sa to nezmení.
35 by som dala... 1,85. Prečo tam je 1,50? Videli ste to? Čakaj si musím s kolečkom, no. Euro 49, by som dala zase 2 kľudne. Skúsim to naťukať. Nerozumiem. Dala by som tomu 90 bude veľa. A 70. Voda 89 euro aspoň. Na vode nebudeme zarábať. Možno. Ja som dala 3, 5. Takže teraz môžeme ísť otvoriť. A kde môžem otvoriť? Obchod. Aha. A tu čo píšem? Vetierka. Červené. Zmeniť baru. Zmeniť název vetierka. Jej. A jak to otvorí? Jak? Stisknite zelené tlačítko umiestnené v místnosti manažéra. Akože to? Oh, večírka. Nice. Dobre, jak odložím toto z ruky? Jak to dám preč z ruky? Čo som si... Jak to dám preč z ruky? To mi nikto nepovedal. O. 9 a 10 centov. Páči sa. Dobrý deň, aj ja s tým skenerom netuším, čo robím. Hotovosť. Aha. Peníze k vracení 10 a 10. Dobrý deň. Takže 10, 15. Páči sa. Ďalší. Ste smedná. Všetko? OK. 11. 85. Páči sa. Ďalší. Ste dvojičky. Hotovosť. 11. A 15. Páči sa. Ďalší. Ťuky, letíme, robíme. Karta. 8, 70. Dobre, musíte trošku počkať. Voda. A jak to mám pustiť? Čakajte, ja to nájdem. Vypustiť položku F. Co to tam vyplúva normálne? Už idem. OK. Už som tu. Ideme zase niečo doložiť. Mám rýžu.
Co to jest za sprawa? Penę potrzebuję. To są. Penę? No penę. Już idziemy. Sekundička. K tomu koště? Čo potrebujem koště? No... Prvý deň máme za sebou. 74 zákazníkov sme mali. Veď idem povyhadzovať tieto. Neviem, či sa nám to oplatí až tu chodiť za ten $1. Alebo niekde, že vedľa môžeme. Akože kde? Akože tu? A tak čo ja viem, už príde bližšie tu. Poďme oveľa. Asi to ďalej. No tak momentálne, je mi to asi jedno. Ja sa nepozerala, či je to nejaký produkt. To ja asi nedal, môžem dalo vyhodiť. No neviem. Čo máme? Cukor. OK. To ten skener. Tu ho máme. No dobre, že... Snáď nikto neukradne. Tie vody by som dala 2. OK. Asi veľa sa tam zmestí. Nech vyložíme všetko. Uvidíme, koľko máme zásob. Mám sol. OK. Medové cerálie. Pena. Musím hodiť, koľko otvoríme. No, začne rovno. Koľko soli sa tam vojde. 2 balenie boli, to bolo 100. Ale neviem, či tam bolo celé. Tak to soli dáme raz a... Máme to na dlho. Cestovanie penet máme full. A možno tých cestovanie stáva, asi je to veľká. Nech sa nezmestí všetko veľa. No krása. Inak, keď sa veľa pozerám doľava, tak je to preto, lebo tam mám OBS-ko. Pozerám, či všetko ide tak, ako má. Čiže môže byť, že teraz to veľa kontrolujem, keďže to je prvé video. Lebo chcem, nech je všetko tak, ako má. Rýža. Cukor. Cukru má full. A nie, ešte sa dá. Nice. A tu som... Som mohla dať to, čo už máme otvorené, to nevadí. Voda. Tak ty celé, som dala to mám viac. No. Neviem, asi môžem nakupovať aj počas, keď to otvorím? A mne nejde čas? Čiže ja si môžem dávať výkladať tovar, ako toho chcem teraz? To som nevedela. Ok, rýžu mám plnú. Rýža. O, stena. Voda. By sa mala ešte zmestiť nejaká. Ten sklad je celkom maličký, ale už neveľa. O, tieň. Hello. Cereálie. Aha, tak to je viac rádov tým pádom. Cukru máme full. Môžem to vymeniť? A čom tu mám nulu? Prečo som to tu dala? Dobre.
No neviem. Nepamätám, čo sú za názvy. To čo je? Aha, fakt. Nič. OK. Dáme si ho bližšie. Tam. Nie. O, nie. Chcem pekne. Počkaj. Čo? Čo? Stoj. Padaj, nie. Vem kus ďalej. O, nice. Prepačte, bojovala som s metlou, viete ako to? Asi nie, ale to nevadí. Ale okradnúť ich o peniaze nemôžem, ale naviac im môžem dať. Čo to má byť? Čo keď chcem okradnúť? Možno z karty môžem. Vyskúšame. Urobiť, že... Ups, nechtiec. Ups. No, dáme 15. Viac nemôžeš. Nemôžeš. Prečo sa ti keš? Zase sa pomýlila. Bo som myslel, že ťukem 5 ako ti 10. Páči sa. Bože. Zase zvorala tu 30, nevadí. Prepáčte, pane. Áno, cereálie. Cereálie. Nemáť cereálie? Bože, neskážeš cereálie. Som sa dajak nad tým nepozastavala. Už je 7 hodín. Budem vyskúšať, či môžem objednať aj teraz. Čiže tie cereálie. Aspoň 3. Zatiaľ len. Rýchlo to tu... No, už sa mohla aj zatvárať asi pomaličky, si myslím. OK, mám dosť. Tak. Doložíme tovar. Pripravíme si. $3000. To som chcela vyskúšať. Čo ešte máme? Nejaké praclíky. Poďte si dať praclíky. Hot dogy, teplé čerstvé, s paradajkom, šalátkou a cibuľou. Tak asi nič. Čo tu máme ďalej? Aha, dobre, ďalej ma to nepustí. No ďalšie metly. Ďalšie metly. Čiču. Pohodil si kočku. Toaleto pre zamestnance. To čo je?
Akože tu sa chodia ľudia pozerať. Zaujímavé, zaujímavé. To čo je? Jak to bolo, že XCOM? Ale building. Aha. A X-ko. Aha. Okej. Neonové svetlo. Dobre, tak to by som dala, že je... Zase som zabudla. Helikopter. Tak s čím sa to tam... Ečkom. Tak. Ešte tak pri vchode, ale tu je týmto vchodom chodia. By som dal kľudne. Takto. Náhrobek. Už nie je Halloween. Židle. Na čo by tu sedeli, akože? Nechápam. Fonta. Na nejaký kvietok. Som tu kľudne dala. To si tam tu. Co? Ečkom. Nádhera. Nádhera. Vianoce ešte nie sú. Ešte trošku. Trošičku, takže pomimo. OK. Budeme vyhádzať krabice. A podľa toho si to nejak zariadíme, že čo potrebujeme, napríklad aj dve regále, dve police. A uvidíme, no. Aha. Dobre, nemusíš kričať. Čo sú tieto maty? Asi môžem len tu a za nejaké hviezdičky. Zaujímavé. Dobre, máme raz, 2, 3, 4, 5, 6. Máme 6 produktov. Máme raz, 2, 3, 4, 5. Zás som tu dala tú prázdnu krabicu. OK. Potrebujeme všetko teoreticky. Máme 3000. Sme tak asi veľmi ani nezarobili, čo? Možno by sme zdvihli ceny. Ale ktorý deň? Je streda. Oni hovorí, že štvrtok. Raz, 2, 3, 4. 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 No, 1000. Nie je to až tak zlé asi. A som ho prvý zo skladu? Asi nie. No nevadí, už dokončím tu, potom vyložím sklad. Nás! Bože. To je taká blbá. Rýžu neviem, čo máme celú. Tak to mám kúsok chýbal. OK, prinášam on tuto rýžu. Rýžu vieme, že už máme plnú. Dáme dve rýže, nechcete sa prečo, proste dáme tam tie dve rýže. Nemám viac miesta v sklade. Mám to dať iný produkt. Áno, viem. No. Teraz ešte chcem zistiť. Neviem, či sa to dá. Ale tú vodu. Dať ju preč. Neviem ju dať preč. F-kom odhadzujem. Ale toto asi nefunguje zrejme.
No nevadí. Tak budeme mať veľa vody. No môžem. A už mám dve, ja už môžem. Tak to si necháme na budúce. Toto už dokončím tak, jak teraz mám. Trošku viac peňazí by som našporila. Aby sme mohli proste do toho ísť naplno. Ďalší cukor. Soľ. Cestoviny, no pekne. Mám tu cestoviny. Tu máme cestoviny. Vodu ešte môžeme doložiť. OK. Kde som išiel? Ďalší cukor! No, máme svetlo. A tu je naša večierka. Takže to by bolo asi na dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite zanechať like, odber a nejaký ten pekný komentár možno, čo si o tom myslíte, čo by sa mohli zlepšiť, nejak inak urobiť. Budem rada za všetko. Takže, majte sa pekne. Ču ču.